Čaute ľudia, moje meno je Games.cz Hero a dneska vás vítam u nového dielu z Minecraftu. Tentokrát to bude iba prvý diel, ale ja som jeden diel natáčal, ale bohužiaľ nevyšiel, pretože nechcelo sa mi to dať na YouTube, takže tak. No a ja som si tu trocha pofarmil, takže toto je môj barák. Dačo som robil v off-screenu, takže aby ste vedeli. Počkaj, zapnem vám troška zvuky. Tak. No a takto vyzerá môj dom a tu mám takú menšiu farmičku. To neviem, na čo tu je. Vidíte, že toho nemám ešte moc, ale naťažil som si 64 obsidiánu a minul som si na to celý železný krompáč a jeden železný krompáč aj polku jedného a potom som bol ešte v nedre a tam som si dačo poťažil, napríklad glowstone a ako vidíte, tu máme glowstone. Takže keď si to dám pod koberec, tak ono to svieti. Takže ideme si najprv urobiť dačo si ideme urobiť. Ideme si asi naťažiť dačo, lebo ja som už v jednej jaskyni bol a nezískal som ten obsidian iba tak. Našiel som v tej jaskyni lavu a spravil som si kýblíky. No a potom som to už iba zriedil s vodou a bolo to. Dáme asi taký 15-minútový diel. Takže ja si idem asi vytvoriť krumpáč a ideme sa vrhnúť, dačo postaviť. Poviem vám čo, len som si tu troška nafarmiť. No akože ja nemám crafting, takže musím si naťažiť troška dreva. Budem musieť vychádzať hore. Dám si pod seba listie. By mohlo stačiť asi. Máme 13 dreva, takže to bude v pohode. A najprv si vyrobíme opracované drevo a jeden crafting a jedné sticky. Crafting si šupneme tu a vyrobíme si krompáč. Tak a tu by som si chcel spraviť napríklad môj dúl. Neviem, jak sa to správne vyslovuje, takže uhlie bude sa hodiť. Aspoň si naťažím cobblestone. A keď budem mať viac ako 500 odberateľov, tak moje vlasy idú dole. Dám sa ostrihať úplne dole. Keď už budem bývať sám, tak dám si vlasy prefarbiť. Keď dosiahnem nejakých odberateľov. Teraz by mi trebalo vyrobiť jednu piecku. A do tej by som si mohol dať vypalovať dáme piecku a dám si tam vypalovať troška cobblestone.
Asi 7 a dáme tam 7 uhlia. Dáme tam 3 uhlia. A môžem kopať ďalej. Ešte by som chcel spraviť asi toto, alebo vyrobíme si tenké sklo. To bude stačiť. By som to rád urobil takto, ale musím najprv vyťažiť, aby som nedával to sklo na to uhlie a pozriem sa, koľko mám vypálených. Tak ešte tam dáme trošku spálenú. Dáme si to na miesto obsidiánu. Tak. Presne mi to vyšlo. To som rád. Myslím, že to je teraz. Dobrá. Takto by to mohlo byť. Tu budem mať svoj dúl. Ešte si to idem vykopať. Samozrejme ešte budem stavať aj v off-screenu, takže mimo natáčania. No a ešte som vám chcela povedať, tak som našiel trocha, ne diamantoch, ale zlata. A vyrobil som si zlaté topánky a diamantové nohavice, to som mal na jednom skeletónovi a boli aj oenchantované, takže som prichytil šťastie a potom som si vyrobil z irona helmu a zo kameňa brnenia. Samozrejme, to tu budem mať nielen také hociaké, ale bude tu veľký sklad, do ktorého si budem dávať vyťažené veci. A ja sa s vami asi o 5 minút rozlúčim. A potom píšte dolu do komentárov, ktorý je váš najobľúbenejší youtuber. A ešte na konci videa by som vám rád dačo ukázal. Takže môžem si tu dať posteľ. Takto a dám si tam. Musím si ešte po jednu posteľ. To by sa mi hodilo a zoberiem si
hociaké bloky, len nie listové. Takže si zoberiem kamenné. Vykopem si toto. A máme kopro. Čiže nový. Tak. Dám si tieto veci ešte tu. Dám si jeden blok pod seba a posteľ si dám ešte tu. A vykopem si toto. A dám si to tu. Že by? No, nechám to zatiaľ takto. Tu som chcel si spraviť ešte to už asi spravím off screenu. No proste, chcel som tu dať šestky. Nemám žiadny stôl. Takže asi to budem musieť späť vykopať. Vyspím sa. Mám dosť dreva na 5-6. Presne. Takto. Zatiaľ by to mohlo stačiť, takže no, teraz by sme sa mohli vyhrnúť. Tu by bol taký otvor a boli by dole schody a schody by sme urobili z týchto blokov. Tieto bloky sa mi mega páčia. Takže idem toto vykopať. Takže to bude vyzerať nejak pravdepodobne. Takto. Ešte tu vykopem. Dám tam toto. Jop, to by mohlo byť dobré. No a ešte som vám chcel dačo ukázať, tak dám save tu do Oquid a ukážem vám dačo. Ešte ma nenapadlo, my sme si mohli spraviť, dobre,
spravíme to asi v druhom dieli. Myslel som, že si môžeme spraviť tú knihu na enchantovanie veci, Enchant Table. Dáme si svet, ktorý sa volá Najdomy. Tam by som vám mohol dačo ukázať. Dačo sme dávali na YouTube, ale nebolo to na mojom kalendári, to si nevšimajte, to som chcel zničiť. Takže tu som si postavil takýto dom, strom. Tu obyčajný dom, ten bol ako prvý na tomto serveru. Tu sme to dávali aj na YouTube, myslím, tento dom, ale na inčom kanáli. Bolo tam slovenská reč. Tento dom to som si iba takto vymyslel. Som si dal gauč, akože telka a tu mám skrine. Ale samozrejme som to hral v kreatíve. Toľko vecí by som asi neponachádzal. A ešte na rovnom svete. Potom ďalší dom je taký, toto tiež som si vymyslel, ale to som ho dával na YouTube, ale kašľal som už na to. No a tento som tiež dával na YouTube, to viem určite. Ale ja som si tu urobil ešte pár detailov, ja som vám dal na YouTube iba tento dom. Ale bolo to na inšom kanáli. No a pre tento diel by to mohlo byť všetko. Ja sa s vami lúčim. Keď sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite hodiť like, odber a píšte dolu do komentáru, aký youtuber sa vám najviac páči. A zatím čus, čus, čus.